Počúvate Zelený piatoček? Moje meno je Tamara Štolová. Úlohou každej slovenskej vlády je viesť našu krajinu a pripraviť ju na krízy, ktorým čelíme a v budúcnosti čeliť budeme. Tento týždeň tá súčasná vláda zase raz ukázala, že na to nemá. Že ju najväčšia kríza, ktorej čelíme, nezaujíma a nevnímajú ako hrozbu. Vyhlásenie klimatickej núdze totiž v parlamente neprešlo. Za hlasovalo o 46 poslancov a poslanky menej ako pred rokom. Vtedy prvý návrh vyhlásenia klimatickej núdze priniesla iniciatíva Klimaťa potrebuje a za hlasovalo 60 poslancov a poslanky. Tentokrát 14. 14 ľudí, 14 ľudí. To je celý výsledok hlasovania v tomto parlamente. Šíri sa nejaký hoax o konci klimatickej krízy, pýtate sa? Nie. Odpovede prozaická. S opozíciou sa vraj nehlasuje. Neplatí to, čo tu často počúvame, že za opozičné návrhy sa nehlasuje. Pretože pravdou je, že prechádzajú návrhy smeru. Nečasto, ale prechádzajú. Prešiel aj návrh fašistov minulý týždeň. Opticky to začína pre koalíciu vyzerať fakt biedne. Totiž vyzerá to tak, že ona začína byť ideologicky a politicky bližšia Ficovi, bližšia smeru a bližšia fašistom ako tým 71 ľuďom, ktorí chcú s klimatickou núdzou niečo robiť a vláda na nich kašle. Poslanec z Národnej rady Tomáš Valášek, ktorý návrh predkladal, pritom pri rokovaní o návrhu dostal prísľub o podpore priamo od premiéra Hegera. Dajme si to do kontextu. Sila jeho podpory, teda premiérovej podpory, rovná sa zjavne 14 hlasov. Aj minister Budaj sa na boj s klimatickou zmenou často odvoláva. A pred voľbami všetky koaličné strany sľubovali pre klímu hory doly, snaď s výnimkou SAS, ktorá úprimne a konzistentne zastáva svoje antienviromentálne postoje. Na Slovensku nie je klimatická zmluza. Kde sú teda skutky tých, ktorí sľubovali? Dnes vidíme, že sľuby ostali len sľubmi. Klíme táto koalícia nechce pomôcť a je jedno, či ide o občianskú iniciatívu alebo o návrh politickej strany. Pamätajme si to prosím, keď o necelý mesiac na Deň Zeme budú predstavitelia tejto vlády hovoriť o tom, ako aj oni sú za ochranu našej prírody a aké úžasné aktivity v tom robia. Dnes nie len, že už slávy takéto sviatky nemá zmysel, pre mnohých politikov je to ľahká skratka, ako svoje aktivity natrieť na zeleno. Dnes je Deň Zeme. Večer ich trávime vonku, stádi sa stromčeky, upratuje sa les, čistia sa rieky. To, že na deň zeme sa k takýmto aktivitám zvyknú pridávať aj politici a političky, je smiešné. Pretože práve oni majú v rukách nástroje, ktorými môžu urobiť skutočnú zmenu a tomu by sa mali venovať. Takým nástrojom mohlo byť aj vyhlásenie klimatickej núdze. Nenechajme sa teda oklamať. Táto vláda nemá odvahu my nemáme trpezlivosť a hlavne nikto z nás nemá čas. Klimatická kríza nepočká. Klimatická kríza je tu a Slovensko potrebuje plán, na ktorý je táto vláda zbabela. Nezabudneme. Pokračujeme témou, ktorá na Slovensku nedostala toľko pozornosti, ako by si zaslúžila. V Európskom parlamente lobbying zvíťazil nad kolabujúcou biodiverzitou aj klimatickou krízou. Krátkodobý profit na zdravým rozumom. Vykoristovanie živých bytostí na zdravším tanierom. Na pozadí tejto rýchlej a brutálnej doby, ktorú žijeme, zaniká mnoho dôležitého. The Pod zámienkou ohrozenia potravinovej bezpečnosti kvôli ruskej vojne na Ukrajine Európsky parlament schválil uznesenie, ktoré má potenciál zastaviť akýkoľvek pokrok poľnohospodárstva v otázke ochrany biodiverzity aj klímy. Palošná dilema agroloby totiž tvrdí, že musíme zastaviť environmentálne ambície v oblasti poľnohospodárstva z dôvodu naliehavej potreby produkovať viac potravín. Lenže v Európe máme jedla dosť. Plitváme 20 potravín, vyvážame viac ako dovážame a umierame na prejedanie, nie pod výživu. Z Ukrajiny navyše dovážame najmä krmoviny pre tzv. hospodárske zvieratá. Zviročišna výroba přitom tom nie len zdrojom nepredstaviteľného utrpenia pre zvieratá, ktoré sú v tomto systéme uväznené, je aj extrémne neefektívna. Globally 26% of all the world's ice-free land surface is given to grazing animals. And in total animal agriculture uses 83% of all agricultural land, yet it provides less than 20% of the calories consumed and less than 40% of the protein that is consumed. Produkcia zo zvierat teda zabera svetovo až 83% poľnohospodárskej pôdy, no produkuje len 18% kalórií a 37% bielkovín. A úplný vrchol. Živočišné produkty, okolo ktorých sa točí argument potravinovej bezpečnosti, tvoria 23% poľnohospodárskeho exportu Európskej únie. To znamená, že sú určené pre globálny trh, nie lokálnu spotrebu a argument o ohrozenej potravinovej bezpečnosti v Európe je skutočne absurdný. Agrolobby a nezobudená čas politického spektra tvrdí, že musíme prehodnotiť záväzok vyčleniť tých zo percent územia pre život a biodiverzitu v poľnohospodárskej krajine, lebo musíme maximalizovať územie na produkciu. Prečo potom namiesto ďalšieho hazardovania s ekologickou stabilitou krajiny neuvoľnia priestor zvýšením podielu kvalitnej rastlinnej produkcie určenej na priamu konzumáciu človekom na úkor tej neefektívnej a neetickej živočišnej? Skutočnosť je taká, že pre potravinovú bezpečnosť potrebujeme odolnú krajinu. Tieto krátkodobé škrty v prospech agroloby nás pripravujú o dlhodobý progres, ktorý potrebujeme v boji za záchranu biodiversity aj klímy. Vyzerá to tak, že ako vždy, pozitívnu zmenu pre zvieratá, prírodu aj zdravie ľudí v tomto špinavom biznise nenájdeme. Pozuňme sa domov. Dnes, 1. apríla vstupuje do platnosti reforma národných parkov a završí sa tak jej prvá prípravná fáza. Dnes vstupuje do platnosti novela zákona o ochrane prírody, ktorá, trúfam si povedať, je asi najťažšie prijatou novelou zákona, akú kedy nie len toto volebné obdobie prinieslo, ale možno celá tá oblasť legislatívy životného prostredia. Ak si spomínate na proces tejto reformy od júna do decembra minulého roka, viete, že to bolo dramatické, bola to hamba. Prvý návrh bol predstavený v maji, nasledovala letná sezóna fašistickej ochrany prírody, presúvanie návrhu zo schôdze na schôdzu, predkladatelia, ktorí predkladateľmi už neboli, nebudarená obštrukcia a napokon tesné schválenie na záver poslednej schôdze roku 2021 vďaka odporcovi zákona Janovi Mičovskému. Zopakujme si, čo to procesne znamená. Od dnes prechádzajú pod rezort životného prostredia iba štátne pozemky v tých parkoch, kde je už dokončená zonácia, čiže Pieninský národný park a Slovenský raj. V ostatných národných parkoch prejdú pod ochranárov len územia v 4. a 5. stupni ochrany, rozsiahlejšie územia 3. stupňa až po dokončení zonácií. A tie sa v prípade niektorých parkov neúspešne riešia už dlhé roky. Ministerstvo sľubuje, že sa to podarí do konca volebného obdobia. Tatranskom národnom parku sa spojí správa Národného parku so štátnymi lesmi Tanapu a budú správať územia v 3., 4. aj 5. stupni ochrany. Ako dopadla táto prvá prípravná fáza? V januári sa minister životného prostredia Budaj stiažoval, že ministerstvo pôdohospodárstva ani štátni lesníci s ním pri prevode nespolupracujú. Sa nám doniesli informácie, že v niektorých e, tých lesných závodoch sa prepisujú majetky, predlžujú sa z napríklad na polovačky. O tom sme nakoniec konkrétne zatiaľ viac nepočuli. A nedávno minister už ubezpečoval, že spolupráca teraz prebieha celkom dobre. Rovnako to na tlačovej konferencii dnes, 1. apríla, komunikoval aj štátny tajomník v súvislosti so situáciou v našom najstaršom Tatranskom národnom parku. Som rád, že aj po dnešnej porade so zamestnancami správy Tatranského národného parku sme si vytýčili konkrétne úlohy, ako budeme ďalej pokračovať. Myslím si, že tá spolupráca bude skrátka výborná aj na tomto území. A keby náhodou výborná nebola, v štátnych lesoch Tanapu nič nenechali na náhodu. Tento lesný podnik, ktorý má viac ako 120 zamestnancov, uzavrel nedávno nevýhodnú a potenciálne nezákonnú kolektívnu zmluvu. S jej pomocou si lesníci mali zariadiť, aby v prípade, že im po prechode pod právny subjekt Tatranského národného parku nebude vyhovovať nové zaradenie, môžu odísť s nárokom na 6 až 13 mesačných platov. Zákon pritom dovoluje odstupné najviac vo výške 2 platov a zákonnosť tejto zmluvy sa preveruje. Na výbornú spoluprácu to ale zatiaľ nevyzerá. Mám obavu, že toto nebol posledný problém tejto reformy, hoci úprimne držím balce. Problémy môžu nastať na strane lesníckej, ak sa budú kompletnému prechodu vo všetkých parkoch snažiť brániť. Ale aj na strane ochranárskej, ak sa nepodarí v praxi z ochrany prírody spraviť prioritu a zabezpečiť zároveň aj pozdvihnutie regiónu do takej miery, do akej k tomu dobre nastavená ochrana prírody a meký turizmus prispieť môžu. Nezdielam optimizmu štátneho tajomníka. Prestávame sa deliť na lesníkov a ochranárov. Stávame sa jedným tímom. Ale s triezvým postojom nového šéfa reformy sa stotožniť viem. Dnes sa, sa, z môjho pohľadu uskutočnili všetky tie formálne zmeny, ale v grotej práce nás ešte len čaká. Dnešný deň je pre naše najcennejšie územia významný, ale prichádza s ním aj veľká zodpovednosť. Držím palce, nech sa to podarí kvôli prírode, aj nám všetkým. To je na dne všetko. Ja som Tamara Štálová a toto bol Zelený piatoček. Ak sa vám podcast páčil, pozdieľajte ho prosím na svojich sociálnych sieťach, veľmi mi to pomôže. Nezabudnite sa prihlásiť aj na jeho odber, nech vám neújde žiadna epizóda a na Spotify ohodnotiť počtom hviezdičiek, nech aj ostatní vedia, že sa Zelený piatoček oplatí počúvať. Prajem vám príjemný víkend.